Dlho sme sa nevideli, ahojte, vítam vás pri novom videu. Ak ste už zabudli, toto je svet Apache MMA. Tak máme nový rok a týmto vám chcem všetkým zaželať všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravia, nech sa vám darí a ja verím, že už ste vykročili do toho nového roku správnou nohou, že už ste namotivovaní a naštartovaní robiť to, čo vás napĺňa. Tento diel, ako sa už volá, že pilotný, a bude práve o tom, aby som vám predstavil nejaké novinky, aby som vám povedal, čomu sa budem venovať v najbližšej dobe a na akej videjka sa môžete postupne tešiť. Začneme ale tým, aby som vám teda aj odôvodnil, prečo už dlhšie nebolo nejaké video, a dôvod je taký, že už pol roka sa snažíme dokončiť rekonštrukciu nášho bytu. A teda pol roka som nebýval doma, dvakrát som sa sťahoval, celý byt sme mali rozbitý, nemal som internet, počítač a tak ďalej, takže celkom chaotické obdobie, ale byt máme hotový, skoro, ešte nejaké doťuky, dneska mi zapájajú internet, nasťahujem si počítač a tak sa budem môcť opäť venovať v rámci svojich možností aj nejakému tomu editu a strihaní týchto videí. Wow. Dobre, a tu sa dostávame vlastne aj k ďalšej veci, ktorú by som chcel tak v krátkosti nejak objasniť, a to je zrušenie môjho posledného zápasu. Ak ste sledovali tie predošlé videá, tak posledné bolo vlastne aj z prípravného kempu na zápas, ktorý mal byť so Šimonom Kleinom na Colosseum Fight Night. Bohužiaľ tento zápas sa nakoniec zrušil, najskôr ochorel Šimon, našla sa mi náhrada na poslednú chvíľu a do toho som to prepálil, pretrénoval sa a prišli zranenia. Zranil som si hamstring, úpon hamstringový, takisto som mal narazené rebro, takže aj napriek náhrade som do tohto zápasu už nemohol nastúpiť, pretože som bol v ukrutných bolestiach na flektoroch, nedalo sa mi proste trénovať a to zdravie je, hovorí sa, že najdôležitejšie. Takže toto bol môj nešťastný záver roka a bez zápasu, totálne vyhoretý, deprimovaný a absolútne som nevedel, čo so mnou ide byť ďalej. No, ale prišiel nový rok a veľké zmeny, čo sa týka mojej športovej kariéry. Naozaj skvelé novinky prišli ako na zavolanie, keď som bol v tomto deprimovanom stave, že čo ja vlastne idem robiť, čo ide so mnou byť, či ešte vôbec idem zápasiť, neidem alebo čo. Tak sa mi ozval manažment a s ponukou na veľmi zaujímavý, atraktívny zápas. Takže nový rok, našiel som si manažment, ktorý sa mi bude starať o zápasy. Podpísal som profesionálnu zmluvu s organizáciou Real Fight Arena a teda najbližší zápas veľmi atraktívny, na ktorý sa môžete tešiť už 23. v Bratislave, a to bude proti Samirovi Smalimu. Yes. Je to tak, Samir, veľmi zvučné meno, veľa ľudí na domácej scéne ho pozná. Myslím si, že je to jeden z možno najatraktívnejších zápasov, ktoré môžu na domácej scéne byť, a preto sa na tento zápas strašne teším. Verím, že túto moju cestu aj prípravu budeš sledovať a že sa vidíme teda 23. v Bratislave v GoPass Arene. Dobre, to boli novinky a teda čo nás čaká ešte najbližšie. Mám rozrobené ešte jedno staršie video a dúfam, že sa mi to čoskoro podarí dostrihať a možno ešte koncom tohto mesiaca by som sa ešte vrátil do minulého roka, a to k príprave Veroniky Smolkovej na jej posledný zápas Octagon 81, kde predviedla famózny výkon a ukončila svoju súperku už v prvom kole. Zaznamenával som túto prípravu, mám tam nejaké rozhovory, tréningy, emócie, chudnutie a tak ďalej, proste všetko, čo sa dotýka tej prípravy až na samotný Octagon po ten samotný zápas. To bude ten prvý diel a druhý ešte je
otáznikový a tu sa môžete vyjadriť dole do komentu, či by ste to chceli alebo nie. Vidieť aj nejaké tie highlighty z toho posledného zápasu, urobiť z toho nejakú takú analýzu, čo bolo dobre, čo bolo zle, nejaké momenty, ktoré ste možno nevideli a takisto ten môj pohľad trénera. Takže ešte raz tuto dole do komentu napíš, či by ťa to zaujímalo a či teda spravíme aj tento druhý diel. A čo bude ďalej, to ešte neviem, ale nejaké plány mám. Určite sa budem venovať v jednom videu nejaký day in life, čiže všetko, ako mi prebieha, odkedy vstanem, raňajky, tréningy, súkromky, bytové záležitosti, alebo proste všetko, s čím sa v tom dni potýkam, aby ste mali ako takú predstavu, že čo vlastne som, kto som, čo robím a tak ďalej. Určite jedno video bude zamerané čisto len ohľadom stravovania, čo jem, kedy jem, prečo tak jem a tak ďalej. Trošku sa tomuto povenujeme zo strany ako športovca zápasníka. Takisto k tomu zapojím asi aj výživové doplnky a ďalej budem riešiť to, čo som riešil predtým, takže to budú nejaké tréningy, kempy, semináre a tak ďalej. Takže je sa na čo tešiť, ja verím, že si nájdem na to dostatok času a že tie videá budú mať už nejakú určitú pravidelnosť a systém a budete sa môcť na ne tešiť. OK, takže toto bol môj vstup do nového roku, ja verím, že sa vidíme čoskoro a teda najbližšie video príprava Veroniky Smolkovej na Octagon 81. Wow! No a takisto môžete vidieť, že sa nachádzam v novom priestore. Yes! A to je naše oficiálne podcastové štúdio tu v Dracula Monaco Bed Gyme, takže skúsim to povýšiť na nejakú lepšiu úroveň. Budem tu mať nejaké mikrofóny, ktoré zatiaľ neviem zapojiť, takže k tomuto sa dostanem, takže nejaká lepšia technika, bude to lepšie vyzerať a teda budem určite sa venovať nielen sebe, ale aj našim zápasníkom, ich príprave, čo ich čaká, ich súťažiam a tak ďalej, takže uvidíme, ako sa to pekne vyskladá a tak. Takže ak ešte nemáš, tuto dole daj na odber a nezmeškaj nové videá. Ďakujem ti za pozornosť a toto bol Svet Apač MMA.